Vážení Ľubičania, prihováram sa vám ako kandidát na starostu obce. Rozhodol som sa kandidovať, lebo som presvedčený, že vo vedení obce je nutná zmena. Ja vám ponúkam slušnosť, transparentnosť, dodržiavanie zákonov, korektné vzťahy aj s poslancami a spoluúčasť vás na rozvoji obce. Nikto nie je dokonalý. Niektorí mi vyčítajú, že som príliš slušný, veru, až tam sme dospeli, že slušnosť je človeku na ťarchu. Že malo hovorím, ale tí, čo hovoria veľa, hovoria vám vždy pravdu? Že všade chodím s manželkou, vraj je to malo chlapské. Áno, chodím, lebo ju mám rád. Že nie som dosť bohatý, ale ja som. Mám rodinu, manželku, 3 deti, sme zdraví a máme zamestnanie. Že nie som dosť drzý, ale ja som dosť drzý, veď som sa postavil ako protikandidát súčasnému starostovi. Ja nechcem byť stavbárom, nechcem byť horárom, nechcem byť farmárom ani podnikateľom. Chcem byť vašim starostom a v práci chcem sa venovať len tomu. Ak ešte nie ste rozhodnutí, aký kandidátov na post starostu a poslancov si vybrať a či vôbec sa zúčastniť volieb, je čas. Čas vybrať si toho svojho a ísť k urne. Preto, aby bez vás o starostovi nerozhodli iní.